Ja som presvedčený o tom, že to bola Gabika. Tým pádom si nebudeme odporovať, lebo je to tak, ja som asi ulovila, Maťka. Chcete aj nejaký bližší príbeh k tomu? V podstate išlo o to, že som sa lúčil s kolegami v Bratislave. Bol to môj posledný večer, lebo som si našiel prácu doma v Košiciach. A kolegovia mi usporiadali nejakú rozlúčku. A prišla aj Gabika. A môžeš pokračovať teraz ty. Tak prišla som aj ja, ale bolo to hlavne také, že mne pozval vlastne kamarát. Tak som išla tam a už som stade nechcela odísť po jednom pivku. Tak ona tvrdí, že úplne dokonalé, že ako by boli pre ňu určité. Ja sa na to teším, že keď ju uvidím prvýkrát. Určite vyzerá skvelá. Tak prvé týždne boli také, že nikdy som sa radšej nevracal do Bratislavy, ako to bolo vtedy, keď som sa vlastne vracal za Gabikou. Lebo sme mali taký nejaký harmonogram, že raz ide Gabika, raz ja do Bratislavy alebo do Košíc. A také to bolo zvláštne, lebo povedzme, niekedy sme sa nevideli 2 týždne a potom som bol celý natešený na ten víkend, na ten piatok. Viem, že 17:30 alebo 32 odchádzal vlak z Košíc a 22:30 alebo 20:40 prichádzal do Bratislavy a už ten piatok som bol taký ako na ihlách, že kedy už nasadnem do toho vlaku a teda Gabika ma bude čakať na stanici. Chvíľočku. Nie, ale to vlastne stačí. Tak už fajn. Čo teraz? No. Dostatočne nervózny. Áno, ale celkom tak príjemne nervózny, neviem sa dočkať. Wow. Neviem, čo mám povedať. Neviem, akým spôsobom sa to dalo zakamuflovať, ale som to neočakávala v ten moment. Až vtedy ma to napadlo, keď si zobral kapsičku a nevedel ju otvoriť. Že mi prišlo, že je troška nervózny, že čo to môže byť, že som začala ako aj počúvať, čo mi hovorí, že budúcnosť, rodina, zostarnúť.
A ja taká, že áno, že určite, že to je krásne a potom keď som videla ten prsteň, Martin presne nevedel, aký by som chcela, vybral podľa seba a vybral úžasný prsteň, ktorý sa mi aj normálne páčil a ja som to vtedy rozplakala, keď ma požiadal o ruku. To bol asi najšťastnejší deň v mojom živote. As we hold each other